V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Toto je ranná modlitba po prebudení. Vykupiteľ náš, vďaka ti za otcovskú starostlivosť, s akou si chránil môj spánok. Príjmi prosím moju prvú myšlienku lásky. A moje srdce, ktoré k tebe dvíham hneď z rána, aby som zbožne strávila nasledujúce hodiny. S vďakou k Otcovi, ktorý ma stvoril a daroval tento deň. S dôverou v Syna, ktorý ma vykúpil a svojou láskou ma sprevádza. A s odovzdaním sa Duchu Svätému, ktorý ma posilňuje, vstupujem na prah nového dňa. Pane, požehnaj moje kroky, aby som kráčala v Tvojej pravde. Požehnaj moje slova, aby boli plné lásky a múdrosti. Požehnaj moje skutky, aby slúžili na Tvoju slávu. Daj, aby som bola svetlom pre druhých a aby v mojom srdci prebývala radosť a pokoj. Vykupiteľu Ježišu, môj Spasiteľ, vezmi ma za ruku a veď ma cestou spravodlivosti. Nech v každej chvíli dnešného dňa cítim Tvoju blízkosť a silu Tvojho kríža. Keď budem čeliť skúškam, daj mi odvahu. Keď ma prepadne únava, daj mi silu. Keď stratím smer, vráť ma na cestu, ktorá vedie k večnému životu. Preblahoslavená Panna Mária, milujúca matka, prikryj ma svojim materinským plášťom a ochraňuj ma pred všetkým zlým. Nauč ma pokore a tichej oddanosti Bohu, ako si ju žila ty. Priveď ma bližšie k svojmu synovi, učiteľovi pravdy, ranej hviezde, svetlu sveta. Bože, do Tvojich rúk odovzdávam tento deň. Nech sa v mojom živote naplňa Tvoja svätá vôľa. Nech moje slová a skutky prinášajú česť Tvojmu svätému menu, Otca, Syna i Ducha Svätého, teraz i na veky. Amen. Každé ráno je novou príležitosťou odovzdať svoj deň Bohu s vďakou a dôverou. Ranná modlitba môže byť jednoduchým osobným vyjadrením, formulovaná vlastnými slovami. Môže byť inšpiráciou zo slov svätých alebo zo žalmov, ktoré už stáročia zaznievajú ako chvála Stvoriteľovi. Tak sa naša ranná modlitba stáva súčasťou nekonečného prúdu oslavy Boha, ktorý sa nesie celým svetom. Viac ranných modlitieb nájdete v odkaze a v popise videa nižšie. Ďakujem, že ste sa so mnou modlili. Nech vás Pán žehná a ochraňuje. Pokoj vám všetkým. Ak vás táto modlitba posilnila, zdieľajte ju s ostatnými a nezabudnite nechať like či komentár. Majte požehnaný deň.